Dnes bohužiaľ uvidíte. Jednu z vás si zoberiem ako za ženu. Rozvedený so závadami. Dnes som si vymyslel na dievčata takú fintu. Poviem im, že jednu z nich si zoberiem. Ako za manželsku. Ale to nie je môj nápad. To vymyslela drama. Ako vám to hovoria? Ja som to vymyslel. Ale nie je to zlý nápad. Možno, že si aj... Vieš čo? No, zase som sa pogickal. A potom, že smrdím. Dobre. Rozvedený so závadami. Dievčatá, dal som si vás zavolať. Ty vole, ty smrdíš jak mrtvejtko? Co žrál, vole? To už muselo být zdechlý 3 měsíce. To muselo být zdechlý 3 měsíce. Udenáča. No, cítiť to? Co dělá? Ja si to nemyslím. No, dal som si vás zavolať, aby som vám niečo oznámil. Jednu z vás si zoberiem ako za ženu. No dobre, ale ktorú? No, to sa ešte uvidí. No, to podľa toho, ako sa dokážete chovať. Chlapovi, hej, že či ho viete nakrmiť, aj svine, dať pomie a kydať hnoji, vybrať mi kliešťa, aj Murkovi a tak. No a tá potom vyhráva a tu si potom zoberiem a čakajú sladká odmena. Veď, vieš čo? Dobre som to povedal. Rozvedený so závadami. Fuj. Minule ma strašne ponížil. Pozri sa, keby si ma bola poriadne... Vieš čo? Tak by som to nepovedal.